Slovenská národná strana ako najstaršia strana branila práva Slovakov, branila ich právo na spisovný jazyk, všetka česť. Ale pozor, chlapci, aby sme nezaspali kdesi vo svete. Dnes už je 21. storočie a už treba hrdosť Slovenska nie na heslách z minulosti, pamäť národa si treba uctiť, ale na konaní hrdého Slovenska. Na konaní Slovenska, ktoré bude rešpektované. A politici ešte nedospeli, podľa môjho názoru, aspoň ich nepoznám žiadny do takéhoto štádia. Jednak sú tu tí konzervatívci, ktorí to majú úplne popletené, tí vždy by chceli za čosi bojovať. A potom sú tu tzv. Tie liberálne strany, ktoré to majú už totálne popletené. Oni už by chceli čosi, čo už zase presahuje určitý rámec federalizácie Európy, je predsa stráta národnej hrdosti, národnej samostatnosti. A federalizácia Európy, o čo sa snažia teraz tí liberálni politici, to znamená vytvorenie v podstate jedného štátu. Na vytvorenie jedného štátu, jeden štát bez konkurencie je koniec sveta. No s kým budeme konkurovať? Keď konkurencia je v vývoji, nie? Tak národné štáty nech súťažia medzi sebou. Samozrejme, pravidla obchodu, pravidla vnútorného obchodu, pravidla spočívajúce vo veciach, ktoré treba upraviť, prepraviť, dopraviť, nákupu. Je jasné, že musia byť nejakým spôsobom rešpektované v európskom priestore, aby tu nevznikol chaos. Ale vytvoriť aj zahraničnú politiku, aj vnútornú politiku, aj predstavu o demokratickom právnom štáte z jedného centra, znamená vytvorenie jedného štátu. Tak potom vytvoriť teda jeden štát, samo sebe zanikne tento štát, lebo nebude mať konkurenciu. Bude s ním konkurovať, bude čo, s Čínou, alebo ja neviem, tak budú tri konkurenčné štáty. Veď je oveľa lepšie, keď súťažíme hospodársky s Rakúskom, hoci sme v Európskej únii. No nie, však musíme nechať aj nejaký samostatný vývoj každého tohto štátu. Čiže to je ten problém. Preto som veľmi skeptický vo vzťahu k súčasným politikom a som šokovaný, ako niektoré politické strany získavajú preferencie. Ja to dnes neviem pochopiť na čom. Ja to skutočne neviem pochopiť. Ja skutočne neviem pochopiť, akým spôsobom sa darí napríklad panu Pellegrinovi mať nejakých 20%. Na základe čo on to získal? Na základe svojej 20-ročnej činnosti v strane Smer, sociálna demokracia. Veď poznám ľudí zo strany Smer, sociálna demokracia. Nemám nič proti ním osobne, ale to na základe čoho? Oni majú dneska už pomaly 18%. Na základe ich 12-ročnej činnosti, ktorá tu bola. Ja neviem, bola až taká dobrá? No, možno, že v časti bola dobrá, v časti nie. Ale už to treba vymeniť. Na základe čoho má Sulík a tí ostatní také preferencie? Na základe toho, že už sú 15 rokov v politike? To majú byť na čo tak hrdí? Čo sme dosiahli? Áno, čo sa dosiahlo dobre, poďakujme sa. Ale už raz to treba zmeniť. Pretože my väčšine nemôžeme byť tu superiaci a nenavistí. Dneska je vládna garnitúra, nenávidí opozíciu. Politické besnenia. Zakrývame ten boj proti korupcii, boj proti očiste justície. Ale tí druhí, čo sa kderú k moci, veď to je to isté, len sa vymenia. A to bude to nekonečná.